vážení obyvateľia Poltára, ale samozrejme vítam aj všetkých okolitých hostí, nedalekých dedín, napríklad Brezničky. Vítam vás na majstrovstvách Novohradu vo varení a jedení brinzových halušiek. Ešte raz by som vám chcel pripomenúť, že všetci hádžete halušky z lopatky. To je jedno, či to budete hádzať lyžičkou alebo nožom, ale podmienka je hádzať z lopatky. Môžete začať, čas sa nemeria, tak to je jedno, že kto kedy začne. Akurát potom vám očíslujú misky a donesiete nám to koštovať do vestibulu. Dnes máme majstrovstvá Novohradu v súťažení a vo varení brinzových tradičných slovenských halušiek. Zúčastnilo sa 9 mužstiev, pôvodne malo byť dokonca 14, ale žiaľ kvôli rôznym okolnostiam sa nemohli zúčastniť. Ako máte možnosť vidieť, ľudí je požehnanie, ako sa hovorí, počasie nám vyšlo, takže o dobrú zábavu je postarané, pitie máme takisto, občerstvenie všeho druhu. Takže ja ako primátor tohto mesta som spokojný. No tak okrem spomínaného občerstvenia máme tu folklórne, tradičné už naše skupiny. Sú tu Kukučky, Poltárica s Fizoľovcami, máme tu súbor Slniečko, tiež Fialvočky a rozprúdi to potom v poobedňajšie a možno aj vo večerných hodinách kapela New Generation. Halušky sme varili brinzové, použili sme na to zemiaky, fajnú brinzu, trošku smotany, slaninku a výpek zo slaninky. Dneska sa nám varili halušky vynikajúco, mala som príjemný a dobrý kolektív. No tak ja svoje, čo som nahádzala, tak si len môžem pochváliť a kolegovia povedali, že tiež sú vynikajúce. Dobre. Či sa vydarili, uvidíme o chvíľočku, keď bude vyhodnotenie, ale predpokladám, že sa nám darilo, pretože všetkým halušky chutia. A nie len brinzové, ale aj makové. Ja som to jedávala ako dieťa a vidím, že to veľa ľudí nepozná. Všetci chvália, neskutočne, všetkým chutia a sú prekvapení, že môže aj takéto niečo existovať. Zatiaľ je to dobré, hej. Každý je rozdiel, každý je niečo iné, ale niektoré sú vynikajúce. Tri, dva, jedna, štart! A môžeme ich pozbudiť. Milan, poď. Ideš, hotaj to. Jeden Marek, druhý Marek, poďme. A môžete im svojim potleskom pomáhať. Vtedy im isto bude viacej chudiť. Milan spomínal, že naposledy jedol v stredu, ale minulý týždeň v stredu. Poď Marek, jeden, druhý. Takže Marek, Malíš už jednu misku, takmer dojedol. Milanovi to ide. Poď Milan. Zatiaľ sa nám šetá
poradie. Remper, Malíš, Harasín, uvidíme, či dojde nejakej zmene. Marek Harasín dojedol prvú misku, ešte má pre sebou druhú. Poďme Marek, poď. Aj to patrí k rýchlemu jedeniu. Marek Malíš, takže Marek Malíš sa stáva víťazom súťaže v jedení Brinzových halušiek. Je to na poltár výborne, by som povedal. Všetci sa snažili, je to dobré a porota je veľmi spokojná s vami. Ďakujeme pekne. Som veľmi rád, že sa nás dnes zišlo takéto množstvo ľudí, takých usmiatých tvári. Ja by som sa z tohto miesta poďakovať celému mestskému úradu, ktorý pomáhal, ktorý túto akciu riešil, zastrešoval a že tie vaše usmiaté tváre hovoria za všetko, za tú spokojnosť s nimi, lebo ja môžem otvorene povedať, že som veľmi spokojný, aká súdržnosť tu konečne vládne a že sa vieme dohodnúť na veciach. A nie je to len o rečiach, ale o skutkoch. Takže ja vám všetkým prajem ešte raz príjemnú zábavu a nedá mi nedodať, že niektorí reklamovali halušky, že bolo málo brinzy, niektorí vravili, že bolo zase viac. Všetkým nevyhovieme, ale čo môžeme vyhovieť je fakt, že to pivo je neskutočné. Ďakujem pekne. Dobre, takže prikročíme k tomu, na čo sme sem prišli, kto navaril najlepšie, najkvalitnejšie halušky. Poprosím pána primátora, ktorý bude odovzdávať ceny a začneme tretím miestom. Na treťom mieste politická strana s 3 písmenkami SNS-ka, Slovenská národná strana, získala pomyselnú bronzovú medailu. Poprosím všetkých členov tejto strany bronzového tímu na pódium. Takže Alenka odovzdáva diplomy a cenu od mesta, povinná fotografia. Takže poprosím potles pre bronzových vo varení brinzových halušiek. No a ideme na druhé miesto. Na druhom mieste sa umiestnil Mestský úrad Poltár. Takže mesto Poltár na striebornej priečke. Poprosím všetkých členov na pódium. A opäť pán primátor odovzdá ceny pre druhé mužstvo
dnešnej súťaže vo varení brinzových halušiek majstrovstva Novohradu. Samozrejme diplom pre každého. Tak ešte raz gratulujeme. Poprosím tiež pre strieborných medalistov potlesk, ďakujeme. No a už nám ostáva len ten najlepší výherca. Materská škôlka alebo materské škôlky na prvom mieste. Poprosím víťazný tím. Máte peknú farbu tričiek, dievčatá. Takže toto je víťazný tím, iba dve, tri? Iba dve. Takže materské škôlky vyhrali dnešné majstrovstvá Novohradu vo varení brinzových halušiek. Gratulujeme. Poprosím pani Martu pár slov, že ako to dokázali vyhrať. Lebo sme najlepšie. Varili s láskou. Takže s láskou varili a to im dopomohlo k tomu, aby sa stali ďalším výhercom majstrovstiev Novohradu o varení brinzových halušiek. Ďakujeme.